Je pondelok 12.12. Vítajte pri správach po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić oznámil, že vláda Srbska vo štvrtok rozhodne o odoslaní žiadosti KFOR-u na zabezpečenie prítomnosti srbských síl na severo Kosova. Vláda bude zasadať vo štvrtok po obede. V Belehrade sa dnes stretli srbský minister hospodárstva Rade Basta a ruský veľvyslanec Aleksandr Bocan Charchenko. Hovorili o zintenzívnení spolupráce oboch krajín. Basta skonštatoval, že sa ekonomické vzťahy Ruska a Srbska úspešne rozvíjajú, a to vo všetkých úsekoch, zvlášť v oblastiach obchodu, poľnohospodárstva, investícií a energetickej spolupráce. Pozornosť upriamil aj na význam dohody o voľnom obchode medzi Srbskom a Euroázijskou ekonomickou úniou. Práve táto dohoda predstavuje významný mechanizmus pre ďalšie skvalitnenie spoločných hospodárskych aktivít, informovali z ministerstva. Dnes sa konal okrúhly stôl pri príležitosti úspešného ukončenia ďalšieho projektu Strediska sociálnej práce Stará Pazova, ktorý sa niesol pod názvom Učíme sa pre život 2. Bol určený pre opatrovateľov a deti v opatrovateľských náhradných rodinách. Cenu za veľký prínos v tejto oblasti získala Táňa Medveďová zo Starej Pazovy, ktorá je opatrovateľkou už 14 rokov a pod jej strechou bývalo okolo 20 detí, ktoré tu mali dostatok pozornosti aj lásky. Momentálne sa stará o 3 deti, pričom jedno má ťažký zdravotný stav a vek iba 1,5 roka. Projekt Učíme sa pre život 2 podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť. V rámci neho sa konali aj viaceré dielne a prednášky s dospelými aj deťmi. V netradičnom decembrovom termíne v sobotu 10. decembra sa konal 28. ročník festivalu 3x D. Organizátormi sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a podujatie podporil aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Aj keď záujem zúčastniť sa na tejto prehliadke slovenskej detskej ochotníckej tvorby malo viacero súborov z Vojvodiny, kvôli nedostatku času sa im nepodarilo pripraviť svoje predstavenia na čas a tak sa na divadelných doskách obecenstvu predviedli len dve skupiny. Festival 3x D oficiálne otvorila predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Libuška Lakatošová. Ako prvý sa divákom predstavil divadelný súbor zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy s hrou Moje prvé rande, ktorá bola dynamická, popredkávaná žartovnými dialógmi, ale predsa spracováva vážnu tému, generačný nesúlad a rozličné svetonáhľady. Text je písaný podľa románu Mať 15 je také ťažké. To spracovala Anička Balážová niekoľko rokov pred týmto divadlom, s tým, že ja mám isto tak podiel v obrábaní toho textu. Takže, ako čo ste videli, dosť to odstúpilo od samého románu, práve preto, že by sme to mohli realizovať, že by to zišlo do tých nejakých 35, eventuálne 40 minút. Čo sa týka samého predstavenia, veľmi sme spokojní s tým, ako to deťom dopadlo. Moja postava je niekto, kto je akože staromodný, neho tak nazveme. Znamená, mňa mamka tak vychováva, oblieka, jednoducho chce, aby som ja bola taká. Ale mne sa to nepáči, lebo moje priateľky nie sú také a ja chcem byť ako aj všetky ostatné, tak ja sa preto aj vadím s mamou a taktiež vadím sa aj s mamou, lebo som zamilovaná. Ako druhý sa predstavili žiaci z Bingule zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Milana Rastislava Štefánika. Mama, ktorá očakáva návštevu kolegyň, sa venuje len prípravám v kuchyni a deti si vôbec nevšíma. Tie zatiaľ vedia urobiť vedľa v izbe riadnu neplechu. Je to text Mama, poď sa hrať z knižky z rovnakého názvu. No, môžem povedať, že máme takých 8 detí. Sú tu deti zo základnej školy, čiže od 1. po 8. triedu. A môžem povedať, že sa nám veľmi pekne spolupracovalo. Dlho sme nacvičovali, no môžem povedať takmer možno aj 2 mesiace pred výstupom. Môžem povedať, že sa nám pekne vydarilo, že to bolo úspešné a ja som veľmi spokojná.
Porotu tvoril iba jeden člen, režisér zo Slovenska Peter Hudák. Aj keď tohto roku išlo o chudobnejší festival v počte súborov, predsa pochválil ochotu a snahu tých, ktorí sa zúčastnili. V rôznych kategóriách boli odmenení takmer všetci herci. Na záver druhú cenu získal súbor z Bingule a prvú cenu Stará Pazova. Po skončení prehliadky boli všetci pozvaní na divadelnú edukáciu, ktorú viedol Peter Hudák. Zimné kúzla. Takýto detský hudobný program sa konal včera podvečer v Starej Pazove a išlo o krásne predvianočné podujatie. Účastníkmi programu boli žiaci základných škôl Božko Palkovlevič Pinky a základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ďalej tanečné skupiny Dance Studio a Adagio a deti zo školy cudzích jazykov LT Akadémie zo Starej Pazovy. Všetky programové čísla boli ladené na tému zimy, nového roka, Vianoc a v tomto duchu bola pripravená aj scenografia. Programom sprevádzal a spieval Báne Rosič, leteča gitara. Divadelná sála bola už tradične plná a tohto roku sa zimné kúzla konali po 15. krát. Organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Vianočno-novoročný bazar, ktorý tradične organizujú členky Združenia pazovských žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, sa konal v nedeľu 11. decembra a zoskupilo sa tu 18 vystavovateľov, jednotlivcov aj združení, z celého územia Staropazovskej obce, ale aj z Popiniec a Indie. V ponuke boli unikátne ručné práce, obrazy, bižutéria, mydielka, novoročné ozdoby, medovníky a pestrá škála ďalších výrobkov. Ako povedali vystavovatelia, toto je špeciálna príležitosť, aby sa počas celého dňa kamarátili a predstavili širokej verejnosti svoje kreatívne diela. Zajtra sa v rámci umeleckého maratónu bude v Starej Pazove otvárať výstava významného maliara a grafika zo Starej Pazovy Pavla Popa. Podujatie bude špecifické tým, že pôjde o trojitú výstavu na troch rôznych miestach. O 17. hodine bude otvorená Popova výstava v priestoroch divadelnej predsály, o 18. hodine na Starej evanjelickej fare a o 19. hodine v galérii Miry Brdkovej. Predstavené budú popové kresby, pastel aj akryl na plátne a pôjde o viac tém z rôznych období maliarovej tvorby. Pavel Pop v roku 1975 ukončil štúdium grafiky na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave a už v roku 1977 sa stal členom Združenia výtvarných umelcov Vojvodiny. V 80. rokoch 20. storočia získal povesť jedného z najlepších a najvyhľadávanejších grafikov vo vtedajšej Juhoslávii. V polovici 90. rokov presťahoval svoj ateliér zo Starej Pazovy na Petrovaradinskú pevnosť. V rámci svojho výtvarného vyjadrovania rozvinul koncept, ktorý odborní kritici nazvali ako imaginatívny realizmus. Zajtra má meniny Lucia a tradične na Lucku sa v Starej Pazove na Starej evanjelickej fare koná prezentácia ročenky Pazovský kalendár. Bude tomu tak aj zajtra so začiatkom o 18. hodine. Zakladateľom ročenky je Miroslav Demák, hlavným redaktorom Martin Prebudila a spolu pripravili opäť zaujímavé čítanie na vyše 150 stranách. Čitatelia sa dozvedia napríklad o Pazovčanovi, ktorý je chýračným kuchárom vo Viedni, o storočnej ruži, zvláštnom kameni pred rodinným domom, ktorý majiteľ každý rok maľuje a upravuje, sú tu články o jubilantoch, cestovateľoch, zberateľoch, nechýbajú stránky pre deti, fotodokumentácia dôležitých podujatí v roku 2022 či spomienky in memoriam. Prezentácia Pazovského kalendára bude zajtra o 18. hodine na Starej evanjelickej fare. Ste srdečne vítaní. Ešte rýchla pozvánka do kina v Starej Pazove. Ako dnes, tak aj zajtra o 18. hodine je na programe film pre deti Kocúr v čižmách. O 20. hodine film pre starších divákov Divoká noc. Vstupné do kina je 350 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra od 9. do 13. hodiny bez elektriny ostanú užívatelia v Novej Pazove v uliciach Železnička, Dušana Vukasoviča, Žarka Zreňanina, Svetozára Markoviča od čísla 11 a 14 po 36 a 65, Despota Stefana Lazareviča od čísla 22 a 29 po číslo 68 a 73, Kozaračka od čísla 1 a 2 po číslo 37 a 46, Slobodana Peneziča,
Vuka Karadžiča od čísla 98 do konca ulice, Kolubárska od čísla 1 a 2 do čísla 51 a 54, Kráľa Milutina Bosanská a ulica Cvie Kukoľa od čísla 15 a 42 po číslo 79 a 98. Volejbalový klub Jednota po niekoľkoročnej pauze bude opäť hrať v európskej súťaži. Staropazovský tím zajtra cestuje do Rigi do Lotyšska, kde odohrajú zápas druhého kola Challenge pohára s tamojším družstvom. Lotyšanky v prvom kole zvíťazili nad Brusnom zo Slovenska a toto je výborná šanca, aby Jednota zo Starej Pazovy ukázala svoju kvalitu. V rámci 10. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska sa odohralo obecné derby medzi volejbalovým klubom Jednota Stará Pazova a Omladincom Nové Bánovce. Staropazovský klub tu získal svoje 10. víťazstvo. Výsledok zápasu 3-0. Keďže išlo o derby, hráčky z oboch tímov sa osobne poznajú, mnohé sa aj kamarátia a vzájomne sa podporujú. Publikum rovnako fandilo obom stranám. Pred začiatkom zápasu bola korektorka Jednoty Tamara Milevičová vyhlásená za najlepšiu volejbalistku v novembri v Super Lige Srbska. Riaditeľ filiálky Sriemska Mitrovica Banka Poštanská Štyrionica Mladen Savič odovzdal tejto najlepšej hráčke šek v hodnote 500 eur a prvý tréner mužskej reprezentácie Srbska, profesor dr. Nedžad Osmankač, jej odovzdal trofej. V sobotu v 12. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v Starej Pazove sa stretli Tamiš z Pančeva a domáci Dunaj. Výsledok zápasu 93-69 v prospech hostí z Pančeva. V ďalšom kole Dunaj bude hosťovať v Novom Sade, kde si zahrá s Vojvodinou a Tamiš v Pančeve privíta OKK Belehrad. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy neúspeli zvíťaziť v 10. kole Arkus ligy, porazila ich skupina Backhamen z Bukovičkej Bane. Išlo o napínavý zápas, po prvom polčase bol rozdiel len o jeden gól. Konečný výsledok 30-31 v prospech Backhamenu. Za najlepšiu hráčku zápasu bola vyhlásená Gordana Dilasová, brankárka Mladosti. Ďalší zápas Novopazovčanky odohrajú v Pančeve v sobotu 17. decembra a bude to posledný zápas v rámci Arkus ligy pred zimnou pauzou. V útorok veľmi chladno od minus 3 až do 3 stupňov, ale nebo bude polooblačné aj so slnečnými intervalmi. Vietor mierny zafúka z východu. Nakoniec práve ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Otília, zajtra Lucia. To už bola posledná správa pondelkového spravodajstva. Dovidenia zajtra.